Nie. Fú, jak tam leze, natoč to. Nech máme dôkaz, tam jak leze na to. Zavolaj to na. Už som mu písala, hore vyššie je. Nech príde. Hore máš ju pred sebou. Vidí. Počkaj. Už je 10 hodín, nerob. Desať centimetrov. Kobila. Sem prišla. Cez Banac. Počkaj, nás je vidieť, musím zastrieť. Niekto sa tam ujebáva na nás. Ježiš, na stole sa horel do podá slovo. Čaute. Nenapečaj ma, ja som vydesená. Zober flintu a poďme strieľať. Fuj, kde je, zmizla mi z dohľadu. Do riti! Pičo, kde je? Tu je. Špina. A čo? Jak? Čo zoberiem? Daj. Počkaj, dám pauzu. No, Piče. no. Daj. Kurva. Ja to pauzne, daj. Pauzni to, lebo... Čo ide? Miňo doniesol zbraň. Na zákusok. Už v živote nechcem u vás jesť zákusok vyberaný s tým. Ja neviem. Už to zadišla? Ja neviem, ja som nič nepočula. Bolo dlho ticho. Už to tu není. Už to odišlo. Dúfam. Ale nie. Ja? Kde je? Nepejti, kokota. Padlo to na terapetu. Už je to preč. To si hovoril aj predtým. Dobre. Akcia ukončená. Tam je na okne, pre Boha! Na ktorom? Už padla dole niekde. Z druhej strany, jak to máš zvnútra okno. Ona tam dozadu niekde. Tam je. Kde? Keď som teraz privrel okno, tak ju rozmiaždne. Teraz je na druhej strane. Neviem okno? Nezabíjajú, vyhodí ju von proste, naber to do toho a vyhod to von oknom. To nenaberiem tak, aby... Ona je tu na vrchu. Nie, nezabíjaj to. To nie je do ryti. Ježiši, len nevypadni ty z toho okna. Piča. Je tam? Neviem, nevidím. Čo ja viem? Ja neviem. Asi tam už není. Však padla Tam je na obraze, na tom obraze, Na na tom tam, zozadu je teraz Vidím. tam. Už ju odtiaľ to odnes preč, ja sa jej bojím. Mám ju zabiť? Môžem? Jak ju Natoč uchopím? ju predtým zblízka. Natoč ju tam predtým. Ale skôr nech skočí preč. Ježiši Kriste. Piče. Není tam svetlo, dobre. Tu je. Dobre. Do riti. Už ju naber do toho, lebo zajde tam dozadu, rýchlo ju naber a vyhodí ju pre Boha. Jebem ti, to skače. Ja tu nebudem spať, keď tu bude. Poďme na Belu. Tam je to ešte horšie. To riti.
Ja ju budem musieť zabiť, to nenabere. Je zabilený, veď tu dostaneš, vieš. Boha, ja nechcem vraždiť hmyz. Ešte je len pondelok. Piči. Dám pauzu. To prdele. Kurva, to som v auguste riešil. Takéto kokotiny. To má podstavec do Boha, dojebané piče. Krista, to... Ťažké to je, kokot. Vidíš ju? Jaj. Ja musím zabiť do piče. Ja to neviem. No tyčinkami mojimi ju nezabíjaj. To je ľúto, do piče. Tam sa vyšla až na stenu. Piče. Obyvačkou. A tam skápe. To tam beha. Chcem mal hneď omračiť. Ja nebudem spať. Asi. Ja sa bojím, že mi to vleze niekde. To obyvačky som odťahol. Ja tu nechcem spať, keď tu je ten tvor. Prestaň. Nechcem. Už sa chopej normálne. Ale ja to myslím vážne. Už nenatáčaj. Ja to myslím smrteľne vážne. Akcia